Kedysi veľmi dávno som chodieval do mliečneho baru a tam som si dával vlašský šalát. No a dnes by som vám rád ukázal, ako si ho môžete pripraviť doma. Večer som uvaril zemiaky v šupke a dnes ráno som ich ošúpal a nakrájal na drobné kocky. Nakrájané zemiaky som premiestnil do misy. V podstate všetky suroviny, ktoré odteraz budem pripravovať, budem dávať rovno do misy. Uvarený celer som tiež nakrájal na drobné kocky. Šunku som nakrájal na štvorčeky. Kyslé uhorky som nakrájal taktiež na drobné kúsky. Pridal som majonézu, plnotučnú horčicu, ocot, Worcester a všetko som osolil a okorenil. Ešte som pridal sterilizovaný hrášok a mrkvu. A nakoniec som pridal trstinový cukor. Všetky suroviny v mise som dôkladne premiešal. Vlašský šalát nezabudnite ochutnať a dochutiť podľa vlastnej chuti. Misu s vlašským šalátom som zakryl potravinárskou fóliou a na 12 hodín som ho odložil do chladničky. Takže toto bol môj recept na domáci vlašský šalát. Ak sa rozhodnete vyskúšať ho urobiť, dajte mi vedieť, ako sa vám podaril. No a nakoniec vám zaželám už iba dobrú chuť.